pohľadu bezpečnosti rozlišujeme tri kategórie skiel. Prvou je štandardné sklo, nie je bezpečné, pretože po rozbití sa z neho môžu uvoľniť veľké ostré črepy. Druhou kategóriou je vrstvené bezpečnostné sklo. V tomto prípade fólia medzi sklami má vysokú rozťažnosť a prilnavosť k úsklu. To znamená, že sklo aj po rozbití zostáva celistvé, bez možného uvoľnenia ostrých črepov. Správne navrhnutým vrstveným bezpečnostným sklom môžeme zabrániť aj násilnému vniknutiu neželaných návštevníkov. Pre tento účel žiadajte Study Protect. Treťou kategóriou je tepelne tvrdené sklo, nazývané aj kalené. Takéto sklo sa po rozbití rozpadne na malé neostré úlomky, čiže nie je možnosť poranenia veľkými ostrými črepmi. Čo je dôležité, toto sklo je aj približne 5-krát odolnejšie voči nárazu. Je naozaj ťažké ho rozbiť, či už úmyselne, alebo neúmyselne, napríklad kameňom vystreleným kosačkou. Pre tento účel si pýtajte Securit.